Čaute, tu je Adamus Games pri prvom videu z môjho kanálu. Konečne som si ho vytvoril a idem točiť hru GTA San Andreas. GTA San Andreas blbé veci tu budem teraz robiť, ale použijem aj cheaty. Takže teraz si dáme cheat na Monster Truck. Dobre, ako vidíte, máme Monster Truck. A ideme si pre zbraň. Pre samopalčiť, čo to je. Tako na streche som našiel. No tak... prevrátil som sa do pizdy. No poď. Nie, prevrácaj sa. Nie. No musíme vysadnúť z Monster Trucku. Utekaj! No už buchlo. Takže teraz ako vidíte ideme na strechu a tam si dáme aj Monster Truck. Preskočíme dole, čo sa mu nič nestane. Možno sa zabijeme, možno nie. Ako tu vidíte, už sme pri zbrani. A teraz si dáme na Monster Truck cheat. Dobre, ako vidíte, zase tu máme Monster Truck. A skočíme dole. Woohoo! Jaký headshot. No, teraz sa nevieme dostať vonku. No, bože môj. Čo to nejde vonku? No, poď more. Bravo, že si sa dal vonku, more. Monster Truck, by to máš preraziť. More, musíme si dať športové auto, si dáme. Cheat, teda, na športové auto. Dobre, takže vidíte, máme športové auto. Teraz ideme na diaľnicu, ale to sa ide asi druhou cestou. Neviem, asi nesprávne. Takto hore sa ide, no tak ja som tak uvažoval, že prečo by som nemohol použiť aj cheaty. Tak som ich použil a dneska hráme get. No a potom v ďalšom dieli natočím Need for Speed alebo nejakú inú hru. A to bude taká hra, že tam pretekáme, ale ja pôjdem aj do mesta, nie pretekať stále. A teraz vidíte, ako som skočil, a teraz skočím aj tam. Do mora. Neblbé, keď skočíte do mora, nedávam ísť hore, a musíme nájsť cestu hore. Tam je na okraji cesta hore a zatiaľ vám poviem o mne, že len budem točiť často videá. A dneska točím prvé video, takže preto som si rozhodol GTA San Andreas, lebo tu som mal ako prvú hru na počítači. Tak som sa rozhodol, že idem natočiť. Takže tu sa asi bude už dať hore ísť. A tu už vyskočíme a pôjdeme na diaľnicu. Vieme tohto fajčiara, tohto cigán, poď sem, černoška, bubu, má veľkú hubu, to piči, poď sem. A už idú polici po mne do piči. No, zastavíme autícko, ale nejde to. Tu sú. Už ide v poličko, mne ľudia si tam chodia, tá polič ide proti mne. To by bola sranda, keby som viezol jednu štetku. Ale teraz
pôjdeme na diaľnicu a tam pôjdeme do takého mesta